Pokoj vám, milí bratia a sestry, aj všetci, ktorí ste si zapli toto video. 4. september, dnešná nedeľa, bude v našom cirkevnom zbore špeciálnym dňom. Začneme spolu školský rok a chceme ho začať s požehnaním pre deti, ale aj pre všetkých študujúcich a aj vyučujúcich. Na konci tohto videa vám poviem viac o programe, ktorý máme naplánovaný na túto nedeľu. Čo z nás robí šťastných ľudí? Čo z nás robí spokojných ľudí? Čo človek potrebuje k tomu, aby sa tešil zo svojej práce a zo svojej námahy, aby videl jej dobré výsledky a aby sa aj z nich mohol radovať? Všetko to sú, myslím, potreby dneška. Máme svoje zamestnanie, máme školu, tam sú na nás požiadavky, časové, výkonnostné nároky. Hovoríme si, že nás čas tlačí, že máme toho veľa a podobne. Dôležité preto iste je, ako s našim časom nakladáme. To, ako náš čas využívame, čo robíme, to robí z nás aj určitý typ ľudí. A to ovplyvňuje aj našu spokojnosť. Krásny symbol opisuje v Biblii prvý žalm, ktorý podľa ekumenického prekladu hovorí: blahoslavený ten, kto nechodí podľa rady bezbožných, nestojí na ceste hriešníkov, nesedáva v kruhu posmešníkov, ale záľubu má v zákone Hospodina, o jeho zákone rozjíma dňom i nocou. Bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, čo načas dáva ovocie. Jeho lístie nevedne a všetko, čo robí, darí sa mu. Inak je to s bezbožníkmi. Tí sú ako plevy, ktoré odnáša vietor. Preto bezbožníci neobstoja pred súdom, ani hriešníci v zhromaždení spravodlivých. Hospodin pozná cestu spravodlivých, no cesta bezbožníkov vedie do záhuby. Tento krásny, pútavý obraz stromu, ktorý je zasadený pri vodnom toku a tak má všetko to potrebné, čo potrebuje k svojmu životu a môže rásť, plodiť ovocie a z toho ovocia sa môžu tešiť všetci, ktorí idú naokolo. A na druhej strane je tu iný strom. Strom, ktorý predstavuje bezbožníkov, teda tých, ktorí žijú bez Pána Boha. S tým je to inak. Ich liste sa nezelená. Ich práca je tá, o ktorej sme hovorili v úvode, ktorá je počiarknutá námahou, ktorú sprevádza taký nezdar, neúspech, nespokojnosť. Keďže tento text chceme podať aj na našich službách Božích na začiatok školského roka, ako ho dáme do súvislosti so vzdelávaním alebo s vyučovaním? Prvý žalm nehovorí, že ten, kto sa vzdeláva, je šťastný človek. Nie je to tak samo o sebe. Hovorí o tom, čo som už naznačil. To, ako človek využíva svoj čas, to určuje to, nakoľko môže byť šťastný či spokojný so svojím životom. A o to správne využívať čas, o to by sa mala usilovať a to by mala podporovať aj výchova a vzdelávanie. Žalm číslo 1 má o tom životnom šťastí jasnú predstavu. Chváli tých, čo žijú podľa Božieho pohľadu správne a dobre, ktorí venujú svoj čas dobrým, milým, budujúcim veciam, veciam, ktoré ich môžu podporovať v dobrom konaní, v dobrom myslení a teda aj v dobrom hovorení a skutkoch. Ten, kto rozjíma o Božom zákone, o Božom slove, ten svoj čas využíva dobre a ten môže potom aj s väčšou spokojnosťou a šťastím prechádzať rôznymi udalosťami, ktoré ho v živote stretnú. Druhý prípad tých, čo nežijú dobre podľa Božieho pohľadu, ten je menovaný iba preto, aby sa ukázal ten obrovský rozdiel a priepasť medzi tými, ktorí majú to potešenie žiť s Pánom Bohom a tými,
ktorí žijú bez neho. A to ich konanie je ukázané ako netrvácne, ako také prchavé, ktoré nevydrží dlho a neznesie ani všetky okolnosti života. Teda Bohu milý život, ktorým sa vyznačuje šťastný človek, je prirovnaný k stromu. Stromu, ktorý má dosť síly, výživy, lebo je pri vodných tokoch. A jeho plody prichádzajú vtedy, keď treba. Takisto na začiatok školského roka chceme podotknúť, že tie plody, či našej práce, či nášho učenia, tu nie sú len pre nás, aby sme si my na nich pochutnali, ale sú tu pre tých druhých, aby aj iní ľudia mohli načerpať z toho, čo my robíme, aby aj to naše konanie, aj to naše učenie malo význam pre iných, či už pre našich najbližších, alebo aj taký spoločenský význam. Bratia a sestry, z ľudí, čo rozmýšľajú o dobre a o múdrosti a tieto hodnoty hľadajú u Boha, vyrastá dobrý strom na radosť všetkých. Na to chceme myslieť a na to sa chceme aj zamerať. Ten človek, taký strom, je šťastný. Výsledok každého životného štýlu sa raz niekedy ukáže, dostaví sa. Či už ten výsledok bude dobrý a zlý, možno ho aj teraz nevidíme, ale on sa ukáže. Rovnako ako tá dnešná výchova do istej miery určí, čo bude o 10 rokov z detí, takisto má aj v rámci celého života to, čo teraz robíme, dôsledok do budúcnosti. A verím, že sa ukáže, že to konanie, ktoré je podľa prvého žalmu dobré a to využitie času, ktoré je podľa prvého žalmu dobré, venovať čas dobrým Božím veciam, to bude mať priaznivú odozvu a výsledky v budúcnosti. Táto cesta má zmysel, Boh sa k nej priznáva a viac o tom chceme ešte rozmýšľať na našich bohoslužbách v Petržalke o 9:30, kde bude aj detská kázeň dialogickou formou, spoveď aj Večera Pánova. Chceme nad tým rozmýšľať aj v Rusovciach a na večerných službách v Petržalke, kde bude tiež spoveď a Večera Pánova. Aj na ekumenických bohoslužbách pre deti a rodiny, aj pre všetkých zaujemcov v Rajke o 17. hodine večer. A v Rusovciach o 11. sa takisto budú lúčiť naši farárovci, kolesárovci. Teraz sa pomodlíme. Hospodine, Ty si dárcom tej pravej múdrosti. Teba uznávame ako toho najvyššieho, najmúdrejšieho a aj keď si nášmu zraku alebo dnešnému svetu často zahalený, skrytý, v Tebe chceme hľadať to práve povzbudenie a múdrosť, z ktorej môžeme žiť a v ktorej môžeme vytrvať celým našim životom. Prosíme, požehnaj teraz na začiatku školského roka všetko to konanie a práce, ktoré súvisia s výchovou a vzdelávaním. Dávaj deťom takú ochotu k tomu procesu. Daj, nech je ten proces aj uľahčený tým, ako aj my, dospelí, my, ktorí ich máme viesť, sa k tomu postavíme. Prosíme zjednoť tak v tomto úsilí školy, žiakov, aj rodičov, aby sme všetci spolu mohli ísť za dobrým cieľom. Požehnaj aj tých, ktorí si vybrali už ten vlastný odbor štúdia a študujú, aby to ich štúdium mohlo byť naplnené aj dobrými výsledkami. A buď najmä s tými, ktorí sú zodpovední za školstvo, za vyučovanie. Dávaj oddych, ale aj inšpiráciu. Dávaj sa im aj ty tak pred oči, aby v tebe mohli oni a my všetci načerpať posilnenie a povzbudenie. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje,
Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia a dar a prítomnosť Ducha Svätého, nech je s nami všetkými. Amen.